Slovenským kúpeľníkom sa v ostatných rokoch darí. Stúpa nielen počet klientov, no cestu k nám si stále viac začínajú hľadať aj klienti zo zahraničia. Záujem o liečivú vodu a špičkové procedúry zaznamenali aj na Lúčkach, kde počet cudzincov medziročne stúpol až o 15%. Dôvod? Asi tá príroda, pokoj, relax, je to ticho. Asi to. Chcela som si to oddychnúť. Vynikajúce miesto na to, aby si oddychli, aby začali uvažovať nad niečím iným, ako sú každodenné starosti. V liptovských kúpeľoch dávno pochopili, že kto chce uspieť, musí sa prispôsobiť požiadavkám trhu. A tak sa hostia na Liptov už chodia nielen liečiť, ale napríklad aj lyžovať sa. Nám lyžiarom to veľmi vyhovuje. Cez deň sa bavíme na horách v Jasnej a večer si užívame širokú škálu procedúr. Kúpele Lúčky sú výborné zariadenie, ktoré veľa urobilo a investovalo, najmä do rozšírenia možností oddychu. Medzi cudzincami okrem Čechov dominujú Litovčania, Lotyši, ale aj Rusi, ktorých počet vzrástol o 200%. Aj oni si môžu užívať množstvo noviniek, ktoré pre nich na Lúčkach pripravili. Úplne nová lyžiareň pre viac než 80 ľudí s ozon generátorom, ktorú môžu práve títo klienti lyžiarských pobytov využiť zadarmo. A ďalej máme úplne novú jedáleň Breza a kompletne zrekonštruovanú jedáleň Lípat. Stravovanie v kúpeľoch tak dostalo úplne nový rozmer, no to by sa dalo povedať aj o množstve liečebných procedúr, ktoré sú väčšinou postavené na priaznivých účinkoch tunajšej vody. Jednak zlepšenie prekrvenia celého organizmu, využívame to na liečenie pohybového ústrojenstva, napríklad pri gynekologických ochoreniach na zlepšenie prekrvenia oblasti malej panvy. K vode neodmysliteľne patrí aj čistý vzduch. Nezáleží na tom, kadiaľ práve prúdi a kto ho čapuje. Každý si ho však môže užiť, koľko mu hrdlo, teda chcel som povedať nos, hráči. Kto si dosiaľ myslel, že v kúpeľoch to musí vyzerať ako v starobinci, nestíha otvárať ústa. Popri pacientoch totiž neustále pribúda aj samoplatcov, ktorí objavili čaro prevencie. Na základe recenzií, ktoré som čítala na internete, som sa rozhodla, že naozaj je to tá najlepšia voľba. Milý personál, ak ráno nahodia úsmev číslo 7, tak ho majú celý deň. Máme tu vynikajúcich odborníkov, čo sa týka liečby, či už je to gynekologické problémy, alebo pohybové ústrojenstvo, prípadne liečba osteoporózy. Ani to nie je zďaleka všetko a na Lúčkach toho ponúkajú ešte oveľa viac. Veľmi uvítam tým, že mám sedavú prácu aj takýto typ masáža. No a po nej nie je azda nič lepšie ako navštíviť vodný park, kde si každý príde na svoje. V ňom klienti nájdú liečivú vodu, taktiež aj rôzne atrakcie, jacuzzi, tepidárium, veľné solné jaskyne a podobne. V minulosti boli Lúčky kúpeľmi len pre ženy. Dnes majú dvere otvorené aj muži. No ťažko povedať, či ich prítomnosť zosilnila pozitívne účinky tunajšej vody. Želaným výsledkom všetkých týchto našich liečebných procedúr môže byť teda aj dlho očakávané tehotenstvo. Keďže záujem o Lúčky stále rastie, kúpeľníci chystajú pre svojich hostí ešte jedno prekvapenie. Novúčičký hotel s vyše 100 lôžkami, ktorý by chceli otvoriť možno už tento rok.